Čujte, dáme pani pri novom videu a ideme si natočiť Minecraft. Zase už to je 5. Sorry, že nevyšiel dlho, ale venoval som sa skôr shortom. A bolo to aj dosť dobré, že som sa ním venoval, lebo ako 2x1,9 tisíc to je dosť dobré na mňa. Fú. No. Takže ideme sa najprv vyspať, to je najpodstatnejšie. A ináč potom mám nový skin, som si dal. Dneska by som sa venoval skôr mobom a stavaniu. Ale reálne to je dosť ťažké na tom mobile. Chod na spíš, ja som skoro zomrel. Čiže dáme si to nejaké meso, najviac random. To sa do crafting table nepatrí. Ok, železo. To by sa mi hodilo. Fú, vykraftím si meč a vykraftím si... to potrebujem, čiže vykraftím si... Toto som si chcel vykraftiť, ale mi chýba ešte jedno železo, takže si nevykraftím nič. No, tu si dám meso, nájsť, potrebujem sa nájsť. To bude to veľmi rýchle. Je príliš. Nemám tu nejaké jedlo? Nemám takto. OK, ideme ďalej. Teraz by som skôr postavil niečo. Napríklad, sorry, že sa mi to tak seká, ale to by som napríklad dal secret cestu. Tu. To bolo divné. Dobre, to je najviac random, ale idem tu nejaké porasa, lebo potrebujem jesť fakt. Dobre, čiže 2 mesa. A tu je niečo. Potom mimo kamery som to vôbec nehral skoro. Aha. Ale veľmi bolo, keby sme to našli divné. My sme to hneď takto zo začiatku našli tento biom, čo je dosť zacný. Keď tam nájdeme rúžovú ovcu, tak fakt ja neviem, čo budem robiť. Tu si ešte jednu ovcu zvieme, nice. What the hell?
Takže tam je, že mám OK, čiže tu si zabijeme ďalšie prasa, to není prasa, ježiš, jaké prasa dopoď. No, to je jedno, ale tu si ideme zabiť ďalšiu kravu. To bude skôr taký speedrun. Ďalšia, tu si zoberiem nejaké drevo. Dobre, ružové drevo, neviem síce na čo mi bude, ale to je jedno. Tak. No, toto ešte dokopem, toto. Dobre, toto vykopem. Toto. Ešte toto. Toto dokopem. Moje už mám asi dosť. Tak. A tu ešte slepičku. Bye. Aha, to sa dosť. OK. A teraz ideme naspäť, ale ja by som to ešte trošku popozeral. To sa mi to zhodí, ako len trošku dávam ako niečo, čím by som to robil. To je nič. Čo som to chcel? Drevo som chcel. Či ne drevo, no proste niečo ti môžeme kopať. A toto určite neváži. Tak. Aj to no, ešte pri tom hovorím. Ale ešte sa tu vykopem to drevo. Nice. Sorry za tie soundy, I don't know, čo sa tam deje. Ja viem. Počkaj, jak zmeškaný hovor, no to je jedno. Kamarálne mne doteraz nedošli žiadne správy, ale niekde, ak som začal točiť, tak mi začali prichádzať správy. Podľa mňa to ten telefon robí na schvál. Bro, doteraz som vyšiel, kamo. Ježiš, bro! Ne, to som nemal robiť asi. OK, čiže zoberieme si drevo nejaké, najviac random, neviem prečo. No ale potrebujem ho proste. No teraz si spravíme menší speedrun. No fakt potrebujeme to veci naspäť. Počkaj, takže dáme si kreatív, čo? To ponuky? Ne. Počkaj. Reálne ten nový update je dosť divný. Áno, sorry dámy a páni, musím to spraviť, lebo ináč by som sa nikdy tam nedostal. Trošku toto prejdem. Tak. Kámo! Dáme sa naspäť na spawn. Tak. Železo. Tu... Kámo, ja tu... Ty vole, teraz budeme... Taký reč.
rozbil normálne meč do... Kepat. Kamalene, teraz to tu spravilo dosť divno. Ja som bol už na ten starý zvyknutý update. Tento nový update by som povedal, že je blbý, ale zase niekto, kto hrá teraz Minecraft, že začal s ním, tak by si povedal, že to je v pohode. No to je jedno, nemáme asi 99% ľudí nevie, o čom hovorím, no to je jedno. Tu si to vykopem a pôjdem už hore. To bolo divné. To je jedno. Idem naspäť do domu. Máme 6 dní, dám to do 7. dňa a dneska som sa hovorila, že toto je 5. diel, že by som mohol dať niečo špeciálne. Čakajte, ja sa pozriem, koľko mám percent. Ja, 93. Tak prečo sa to tak syká? No, ne. Ne, ja to netiahnem do domu. Počul zombíka, ešte sa to nesmelo. Ne. No. Počkaj, kde mám svet? Áno, sorry, v tomto budem fakt musieť používať kreatív. Ale som, naspäť k tej téme, som si hovorila, že by mohlo byť niečo špeciálne, ale nič také ma nenapadlo. Čiže všetko, čo bude špeciálne, tak nebude, ale že... Ma napadlo, že by ste mi mohli napísať do komentárov, že čo by som v tomto svete mala spraviť. Napríklad, neviem dať príklad, ale že proste napríklad, že Dreamasak, či Dreamasi Boss, to je môj učiteľ na PlayStation, že napríklad, že Dreamasi Boss, chcem, aby si v tomto svete spravil toto, veľmi by ma to potešilo, ale jedna je tam podmienka, museli by ste mať odber. Áno, fakt potrebujem tie odbery, sorry, že tak doslovne žebrám, ale proste máme 31 odberateľov a potrebujem... Ja som ťa videl. Máme 31 odberateľov a potrebujem 50 a budeme môcť streamovať. Čiže preto presne. Dobre, čiže idem sa vyspať a to bolo na tento diel asi všetko. Tak dajte like a odber a čus.